Čo máš v ruksaku? Mačičku. Mačičku? Bereme vy. Bereme. Kam ju bereme? Ja kopiu. Na kolibu? A mamina neviem, či dovolí. Ja pôjdem. Čo povedala maminka, že dovolí? No čo tam je v tom ruksaku? Mačička. Mačička. Taká spokojná. Vybereme maču. No ona veru chce ísť s tebou, pozri sa na celú, že neberie von. Je tam... My nechceme No, Zuzka, vyzerá to dosť vážne. Dorinka tu musí ostať, lebo starka... No. Ešte musí ísť k doktorovi, Dorinka. On ju už vypsuje. Dostali sme darem, taký malý harem. A trošku je nechaj otvorené, nech dýcha, nie? Nie? Nemusí, to vydrží. Len 2 hodiny to vydrží. Mačička musí ísť do... No vidíš, nechce ísť, pozri sa. No, asi sa aj tam